Mám pocit, že ako by to bolo včera, keď sme nakrúcali záver ročníka 23, 24 a už je tu opäť záver, ale ročníka 24, 25. Rok sa s rokom stretol nejako z hodnoty posledných 365 dní. Som o rok starší. A deti mám už trošku... Prekvapilo by, keby si povedal, že o rok vyšší, či o centimetr vyšší. Tak to nie. Bolo to super. Mali sme aj trošku viacej detí ako minulý rok, takže ten progres bolo cítiť. Veríme tomu, že ten budúci rok opäť niečo nové nám prinesie a že znova prilákame trošku viacej detí a ten hokejbal v Žiline bude napredovať a možno, že ho tu nejako ešte skúsime zachrániť. A máš na rukách aj dve dcery, tiež raz budú držať hokejku, či už hokejbalovú, alebo florbalovú, alebo nejakú? Veľmi o tom pochybujem, tu skôr bude gymnastický talent a to bude asi herecký. Čiže potom ešte stále budeš musieť nájsť následovníka svojho. To vôbec, nech robia to, čo ich baví a nech sú šťastní. Rok bol dlhý, práca s ľuďmi a je úplne jedno, že sú to deti, je zložitá. Asi isto boli momenty, keď ste aj s Mišom Koštekom mali toho plné rukavice a plné tenisky. Je to tak, hlavne ten koniec roka už je taký vyčerpávajúci, veľa turnajov, tréningy už sú aj trošku náročnejšie, lebo je teplo, chodí menej detí, niektoré tie tréningy sa nám ťažšie robia, keď už máme niečo nachystané, zrazu nám tu prídu 4 brankári a 6 chlapci, tak sa to trošku horšie kombinuje, ale ináč to bolo super. No, aj musím teda povedať, že aj rodičia nám celkom pomáhali a tá spolupráca bola celkom fajn. Viditeľne vaša snaha s Mišom Koštekom prináša úspechy, lebo na turnajoch sa konečne vaša snaha premietla aj do dobrých umiestnení, aj do prvých miest. Áno, my sme vedeli, že ten ročník 2016 budeme mať naozaj silný. To sa nám potvrdilo teraz v tej U9. V podstate tí chlapci už 3 roky hrali U9, takže teraz boli najsilnejší ročník, tak sme to tak trošku aj očakávali, že to bude prinášať nejaké ovocie. 2 mesiace zaslúžených prázdnin, potom by sme snáď mohli posledný augustový týždeň niečo pre detváky vymyslieť a naladiť ich na nový školský rok. Áno, v podstate tak ako to býva po lete, bude v septembri znova burza športu, tak si celé dole. Burza športu, kde ukážeme ten hokejbal opäť Žilinčanom a tým začne znova tréningová kolotoč. Tak, tréningový kolotoč. Uvidíme, čo bude budúci rok, lebo mali sme také nejaké plány, že by sme chceli aj nejaký projekt U14, prípadne U16. Tie staršie deti trošku zapojiť do hokejbalu aj zápasového, len všetko to bude závisieť aj od účasti a od toho, ako sa nám prihlásia deti do tejto vekovej kategórie.